Teraz sa budeme rozprávať o rakete Vega, kľúčovej súčasti Európskeho vesmírneho programu. Raketa Vega, ktorú spravuje Európska vesmírna agentúra, je navrhnutá na vynášanie menších satelitov na nízku obežnú dráhu Zeme. Jej misie zahŕňajú vedecké a telekomunikačné satelity, pričom prešla aj viacerými technickými vylepšeniami, ako je napríklad verzia Vega C. Na linke máme Ondreja Farkaša, podpredsedu Slovenskej organizácie pre vesmírne aktivity. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Tak kto bol hlavným koordinátorom vývoja rakety Vega a aké krajiny sa na tomto projekte podielali? Na tomto projekte sa podielali takmer všetky krajiny, ktoré sú súčasťou Európskej vesmírnej agentúry. Medzi tie najhlavnejšie treba spomenúť Francúzsko, Belgicko, Holandsko, Španielsko, Švajčiarsko, Švédsko a takisto viem, že niektoré z dielov kovových boli vyrábané aj v Českej republike. Hlavným koordinátorom vývoja bola Európska vesmírna agentúra v spolupráci s talianskou spoločnosťou Avio. To znamená, že ide v podstate o čisto európsky projekt, ktorý vlastne prvýkrát štartoval v roku 2012, ale jeho história sa datuje až do roku 1998, kedy sa teda rozhodlo, že Európa si ide budovať takúto kompetenciu. Aké sú hlavné účely a typy misií, pre ktoré bola raketa Vega navrhnutá? Raketa Vega je navrhnutá spôsobom takým, aby bola schopná vynášať skôr menšie misie, aj keď sa to nemusí tak úplne zdať, pretože je schopná vyniesť satelity o hmotnosti 300 kg až 2,5 tony na väčšinou nízke obežné dráhy. Ak si predstavíme nízke obežné dráhy, tak to je obežná dráha niekde okolo 500-550 km. Samozrejme je schopná ísť aj na stredné obežné dráhy a vyššie obežné dráhy, ale v tomto prípade už tá užitočná hmotnosť nie je až taká veľká. No a štandardne sa vlastne používa na misie, ktoré sú najmä teda vedecké, telekomunikačné. Potom obrovskú úlohu zohrala pri konštelácii Sentinel, čo je v podstate pozorovací satelít, ktorý slúži na naozaj veľmi veľké množstvo účelov. Na palube má okolo 22 snímačov. To znamená, že nízka obežná dráha po väčšine 300 kg až 2,5 tony a teda vedecké, telekomunikačné a pozorovacie satelity. Aké výhody prináša použitie 3 pevných raketových stupňov a 1 kvapalného stupňa pri rakete Vega? Toto si vieme predstaviť tak, že keď vidíme štandardné štarty rakety Falcon 9 od SpaceX, čo je taká najznámejšia, ktorá štartuje približne 50 krát za rok, čo je teda naozaj obrovský úspech. Raketa Vega v priemere štartuje asi 3 krát za rok. Vyrobenie rakety na pevné palivo je jednoduchšie, pretože vieme si to predstaviť tak, ako vlastne nádobu, v ktorej sa nachádza to pevné palivo, kde sa vlastne na spodku iba zapáli, ale bohužiaľ nedá sa nejako regulovať. Ale to, že sa nedá nejako regulovať, neznamená, že sa nedá tam ten stupeň nejakým spôsobom smerovať. To znamená, že na spodku sa nachádza taký zvon a ten zvon dokáže ako keby meniť ten smer a tým pádom tie jednotlivé plyny vychádzajú z tej, alebo teda tie spaliny vychádzajú z tej rakety v danom určenom smere, ale nepotrebujeme rôzne čerpadlá, nepotrebujeme rôzne veci, ktoré sa môžu pokaziť a podobne. Je to v podstate niečo, čo je konštrukčne jednoduchšie ako rakety na pevné palivo. Tieto rakety na pevné palivo nie sú až také efektívne, to znamená, že väčšinou sa skladajú z viacerých ako 2 stupňov. Raketa Falcon 9, to je taký etalón, by som povedal, má štandardne 2 stupne, to znamená, že jeden primárny a druhý sekundárny, ktorý teda už vynáša ten náklad konkrétne na tú orbitu a v prípade rakety Vega sa bavíme dokopy až o 4 stupňoch. Vlastne 3 na pevné palivo, to znamená, že jeden veľký, ktorý má okolo 100 tón, to znamená, že to sú povedzme 4 plne naložené kamióny. Potom máme druhý stupeň, ktorý má okolo 30 tón, to je povedzme, že jeden taký akože väčší kamión. Potom máme ďalší stupeň, ktorý má okolo 11 tón. Tieto 3 sú všetky vlastne na pevné palivo. No a potom je ten výsledný, alebo teda ten posledný 4. stupeň, ktorý už je na kvapalné palivo. A to sa používa vlastne preto, lebo pri pevnom palive nevieme
regulovať ako keby ten výkon. To znamená, keď to raz zapálime, tak to horí ako prskavka, až kým to nezhorí. Kdežto ten 4. stupeň je, my vieme to palivo celkom pekne dávkovať, to znamená, že máme nejaký rozsah toho ťahu a tým pádom vieme v tom 4. stupni vyniesť tú konkrétnu družicu na nejakú dráhu. Dokonca raketa Vega je schopná vyniesť povedzme 2 družice na 2 rôzne dráhy. To znamená, že toto je výhoda ako keby toho 4. stupňa s tým kvapalným palivom. Kedy sa uskutočnil prvý úspešný štart rakety Vega a čo bolo jej hlavným nákladom? Prvý úspešný štart sa uskutočnil 13. februára v roku 2012. Štartovali sme z francúzskej Guajany. Toto je potrebné povedať, že vlastne Vega je schopná, alebo teda štartovala iba z francúzskej Guajany. To znamená, že je to európske územie, ktoré sa nachádza v južnej časti amerického kontinentu, teda v Južnej Amerike. To znamená, že toto je to miesto, odkiaľ sa štartuje. Toto miesto má výhodu takú, že vlastne na ten štart sa využíva aj rotácia Zeme. To znamená, že tá raketa štartuje ako keby v smere rotácie tej Zeme, takže už má udelenú nejakú rýchlosť, lebo aj keď sa to až tak veľmi nezdá, ale tá Zem rotuje naozaj pomerne veľkou obvodovou rýchlosťou. Vieme samozrejme štartovať aj na póly, to znamená, že dajú sa robiť aj polárne dráhy, to znamená, že lietame okolo severného a južného póla, ale vieme štartovať teda aj na tú rovníkovú dráhu, ktorá je zaujímavá. Čo sa týka, alebo teda ktorá je zaujímavá v tom, že nepotrebuje až tak veľa paliva, pretože nám pomáha tá rotácia tej Zeme. Čo sa týka nákladu, tak taký úplne najznámejší je misia LARES. Je to v podstate čisto pasívny satelit, to znamená, že sa tam nenachádza vôbec žiadna elektronika. Je to 36 cm guľa, na ktorej sa nachádza 92 odraziek, a vlastne táto guľa váži takmer 400 kg. Vyzerá to tak, že to je úplne že najhustejší objekt na orbitu, ktorú kedy ľudstvo vypustilo. A je to v podstate guľa, ktorá váži, je takáto maličká asi, naozaj váži 387 alebo nejaké podobné číslo, takmer 400 kg. A tie odrazky slúžia na to, že my vlastne dokážeme svietiť laserom na tú družicu a následne sa nám to z tej odrazky odrazí a vieme takto merať zakrivenie časopriestoru. To je príliš zložitá téma, dokonca aj na mňa, takže nepýtajte sa ma, čo to znamená, ale je to naozaj veľmi zaujímavé a boli tam veľmi dobré experimenty. No a zároveň v tomto 2012 roku tam boli rumunský jednoúčkový CubeSat, maličký 10x10x10 cm, prvý maďarský satelit. Maďarsko sa stalo vlastne v tomto čase 47. krajinou vo vesmíre. No a potom tam boli poľské satelity, ale všetky v podstate skôr také menšie. Jediný veľký bol vlastne tento LARES. No a potom boli ďalšie misie, ktoré sú veľmi významné a to je vlastne misia Sentinel-2A, Sentinel-2B a vlastne dnes v noci nám štartovala misia Sentinel-2C a sú to vlastne satelity, ktoré slúžia na pozorovanie Zeme, ale naozaj veľmi sofistikované pozorovanie Zeme. Čím sa verzia rakety Vega C líši od tej pôvodnej rakety Vega a aké sú jej hlavné vylepšenia? Čo sa týka rakety Vega C, tak to je v podstate ako keby nástupca Vegy, ktorá štartovala dnes o 3:30 ráno nášho času. A líši sa teda najmä tým, že má rozdielný prvý stupeň, má rozdielný druhý stupeň, tretí stupeň je plus minus rovnaký a štvrtý stupeň je tiež vlastne vylepšený. Rakety Vega sú stavané spôsobom, že sa skladajú z tzv. Building blocks, to znamená, že vieme si to predstaviť ako povedzme nejaké Lego alebo nejakú skladačku. To znamená, že máme nejaké rôzne časti a tieto vieme používať dokonca aj medzi rôznymi inými raketami. To znamená, že prvý stupeň, ktorý sa používa na rakete Vega C, teda to je tá nová, tak sa bude používať a teda sa používa aj na rakete Ariane 6, čo je zase nosič na vynášanie veľkých nákladov, respektíve na oveľa vyššie orbity a podobne. To je tiež celkom taká nová raketa. No a ten vylepšený horný stupeň, ktorý sa volá Avum Plus, zase vie slúžiť na to, že
vieme po tej orbite tie satelity rozmiestňovať na rôzne dráhy a hlavne máme oveľa väčšie množstvo paliva. To znamená, že vieme sa dostať aj ďalej na tej orbite. Pán Farkáš, posledná otázka. Aké úlohy zohráva raketa Vega pri podpore vedeckých, telekomunikačných a obranných misií? Veľmi zaujímavé, pretože je to vlastne kompetencia, ktorá je pre Európu prakticky aktuálne jediná, ktorá sa týka takýchto malých satelitov. Pardon. To znamená, že ak sa chceme baviť o tom, že potrebujeme mať nejakú kompetenciu vynášať malé satelity na orbitu, tak Vega je na toto úplne vhodná. Ariane 6 je už príliš veľká, to znamená, že tam vieme ísť na úplne iné orbity, ale raketa Vega je vyslovene taká, ktorá je vhodná na použitie ako keby takýchto menších misií. Hovoril Ondrej Farkáš, podpredseda Slovenskej organizácie pre vesmírne aktivity. Ďakujeme za rozhovor a želám vám príjemný deň. Ďakujem pekne, všetko dobré.